Tak rýchlo tu pozdieľam tento zaujímavý stream. Veľmi zaujímavý stream, myslím, že na ktorom sa pobavíte všetci, ktorí ste už dlhšiu dobu so mnou, alebo ste tu prišli len včera. Včera, keď sme sa tu bavili o tom, že Bitcoin zaznamenal výrazný rast. Ako sme sa bavili v minulosti, tak o ETF kontraktoch, ktoré by mali umocniť tento rast. Ale podobne ako vlastne za samotným Bitcoinom, rastom Bitcoinu budú rásť aj podvody. A myslím si, že nie je vhodnejší čas o tom informovať práve teraz, ako už keby neskoro, ako keď bolo v prípade BitConnectu, projektov ako je Electronium, projektov aj slovenských, ktoré jednoducho lákajú na falošné produkty cez nejaké balíčky, affiliate linky a sieťové štruktúry a podobné nezmysly. Chcem jednoducho ľudí varovať, nielen vás, tí, ktorí tu teraz sledujete, poukázať na to, čo som videl včera, čo ste možno, že videli aj vy, ale tí z vás, ktorí ste sa práve pripojili, vidíte môj stream úplne po prvýkrát. To, čo som včera videl, o čom chcem dneska hovoriť, je úplne exemplárny príklad, ktorý nesie všetky znaky podvodu. Exemplárny príklad, ktorý máme pekne zhotovený v digitálnej forme. A ja sa na neho teraz pozriem a pekne si ho rozoberiem. A pozrime sa tomu na zúbky. Dobrý den, dámy a pánové, Pavel Mejer, společnost Fedway Česká republika. Já bych vám chtěl říct na unikátní příležitost, jak vydělat peníze a naprosto masivní příjem. Je to totiž o to, že Fedway má obrovskou vizi. Ho, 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 ho. Tak sa zastavíme. Sa zastavíme. Naprosto pasívny príjem. Keď počujete toto slovné spojenie, tak prosím všetky kontrolky spozornite aj. Naprosto pasívny príjem. Nech to znie akokoľvek super, neexistuje, lebo vždy musíte vyvíjať nejakú činnosť. Tak poďme ďalej. Prosadit vlastní internetovou minci nebo Fairway Coin na oblasti trhu. Ale na rovinu vlastní coin Fairway, ten se nebude jen tak nabízet všude, nebo nebude to tak snadné, že ho převáže kupovat lidi pouze z oblasti tedy Fairway, pozice klienta nebo pracovníků. To znamená, že to je otázka nějakých, řekněme, 50 až 100 milionů lidí, kteří si do budoucna by si Fairway Coin koupili. No, takže poďme hneď ďalej. Čo tu hovorí pán? Pán, aby ste mu vedeli trošku nejaký background do spoločnosti Fairway, spoločnosť, ktorá sa zaoberá kozmetikou, zrazu ide do kryptomien, do krypta, hej, čiže zásadný zrad. Pán, ktorý hovorí o tom, že ich spoločnosť má nejakých 100 tisíc užívateľov. Jedno, či toto užívateľia, akýkoľvek údaj číselný, ktorý presahuje hranicu, predpokladám 100 tisíc, či už to českých korún, eur, dolárov, čokoľvek, akokoľvek meny, akokoľvek množstvo niečoho, čo by malo byť hodnotné alebo prinášať hodnotu. A okamžite v tomto prípade a alarm číslo 2, ktorý by mal naznačovať to, že by takéto niečo malo práve vám hovoriť, že OK, 100 tisíc ľudí bude teraz mať, vlastniť, predávať, nakupovať nejaký fairway coin. Hej, počúvame ďalej. Ale my jsme to vymysleli tak, že zmena. Se spojením s několika společnostmi, zkušenými společnostmi, veľa společností, áno, skúsené. Vytvoříme vlastní coin UCA, EUCA, který začne na hodnotě zhruba nějakých 4, 5 či 7 centů. A chtěli bychom, aby během 2, 3, 5 let jsme se dostali mezi 30 nejlepších a zároveň nejstabilnějších kryptoměn na celosvětovém trhu. Což není úplně tak jednoduché. Počkajte moment, ja sa tu musím zastaviť. Tuto som si dal pánka na celú obrazovku, neviem, jak to mám zrušiť. Dosiahnuť najväčšiu kryptomenu v priebehu 2, 3, 5 let, tak akože to sú predikcie jak víno, tak či o 2 roky, o 3, o 5 rokov a vlastná mena. Vie tento pán vôbec, čo je to vlastná mena, čo je to... Kryptomena není len kryptomena, hej, nejaké proste nejaké, niečo, čo je digitálne. Je to mena, má to mať vlastnosti meny.
Takže teraz je to lukratívne tým, že to bude používať klienti nejakej kozmetickej spoločnosti. Čo to je za hovadinu? Let's go! Moment. Pás asi nabídnou, no jo, ale tohle to není možné, to je spousta kryptoměn a ty nedostáno zdaleka nic takového. Máte pravdu, ale ano, Mario, pracujeme s nejlepšíma jak se zabáváme. Máme dostatek finančních prostředků, zásob na reklamu, podporu kryptoměny a tak dál. To znamená, že ta šance, ta příležitost je opravdu neskutečně vysoká. Obrovská, brutálna příležitost, kámo. Kupuj. Obrovská šance, že se to povede. Tak, a co chceme udělat? Během 2-3-5 let dostat 2-3-5 rokov mezi 30 nejlepších kryptoměn, ale na hodnotu cca 80-100 euro. A když takže si vezmete, že garancie 7 centů, tak si vidělte 100 euro 7 centama a vynásobte si vlastně, kolik peněz můžete získat. To jsou opravdu neskutečně velký peníze. A máme konkrétně takový případ, že člověk nyní zainvestoval 20 000 euro a díky 20 000 euro, když bude nákup za 7 centů a dostane... Kamu, breitlingy, miliony, diamanty všade. 28 garancia. Euro. Záruka, dvojročná záruka od štátu. Vlastně absolutně až neskutečný. Ale teď asi nabídnu. Takže ještě raz, no. Tento pán, čo povedal, hovorí, v prvom rade hovorí o garanciách, v druhom rade hovorí o tom, že kryptomena má dosiahnuť nejakú hodnotu, on už to dopredu predikuje nejakú hodnotu, hej. S čím sa ale stretávam veľmi často, že málo kto si uvedomuje, akým spôsobom funguje trh. Prečo vlastne cena rastie? Cena rastie vždycky, ako v prípade aj iných vecí, keď nakupujete v obchode, čo sa stáva dnes veľmi moderným trendom, hlavne na online obchodoch. Keď zvyšujete dopyt, môže sa stať, že produkt, ktorý ste kupovali pred rokom, má väčšiu hodnotu ako práve pred tými 365 dňami. To isté platí vlastne aj v oblasti mien, alebo v tomto prípade kryptomien. Čím sa zvyšuje dopyt, teda poptávka, nakupuje sa kryptomeny, leje sa viacej peniazy do systému, tým rastie aj cena. Čiže pokiaľ pán chce niečo garantovať, tak sám by do toho musel vložiť svoje peniaze a potom ďalší pán a tých pánov by muselo byť asi tak milión, alebo už 5 aj 10, nakoniec celá planéta, aby dosiahla slubované zisky. Pokiaľ sa vás snaží presvedčiť o tom, že už majú nejaký príklad, hej, teda, že máme nejaký prípad, investoval niekto 20 000 a je z neho milionár, tak je to úplná hovadina, hej. Peniaze nerastú na stromoch. Ak náhodou rastú v krypte, tak len preto, lebo tam je obrovský, obrovský hype, obrovská poptávka, obrovský dopyt po konkrétnej kryptomene. No jo, jenomže ja tak budu investoval 20 000 euro a pak najednou co z toho. Mám pro vás ještě podstatně zajímavější nabídku, která je sice časově omezená, ale nedá se jinak dělat. Když člověk bude nakoupit si takzvaně kryptoměnu, nebo bude investovat do těžby či do automatu, do 15. tohoto měsíce, neboli 15. července, minimálně za 1000 euro. Minimálna investice, pozor. Tak v té hodnotě, jestli bude nová kryptoměna Yuka 2 centy, 5 centů, 7 centů, nebo i třeba 10 centů, tak dostanete v té hodnotě tu kryptoměnu Yuka zdarma jako dárek od společnosti. Darčeky, předčasné Vianoce, krypto zdarma, peněz zdarma. Nemáte žádný riziko, že byste nevydělali, že byste prostě přišli penízky, že není možnost prostě nevydělat něco. Ještě raz, žádné riziko, hej? Žiaden problém, vy investujete, kúpite kryptomenu za pár centov a kryptomena vám povie na 100 dolárov, 100 euro, 100 dolárov. Príde vám to reálne alebo normálne? To je to samé, můžete pouze je vydělat peníze. Takže nyní já apeluji na vás, na váš zdravý rozum, abyste si spočítali, kolik vám udělá, když dostanete za 1000 euro kryptoměnu, která má hodnotu pouhých 7 centů, nebo ještě nižší, když za 2, 3, 5 let vám vyskočí na 100 euro. I kdyby na 20 euro, dokážete si spočítat, co vám to přinese, kdy za 1000 euro máte možnost za 2, 3, 5 let
financovat příklad váš sen, rodinný dům a s nejpodlednějším autem? Opäť pán používa skvelú taktiku a hovorí o tom, že ako budete mať rodinný dom, prípadne si kúpite nejaký majetok, investujete minimálnu sumu 1000 eur, čo pre niekoho není určite minimálna suma. A ja len doplním to, čo tu píše Jaroslav Jarolin, ja som rád, že napísal tento komentár. Malá makroekonomická vsúka, kryptomeny sú vo svojej podstate, nie sú vo